Jednak je na hlavu otočené to, že Marcel, ty zvykneš sedávať tam. Ja som... A junior už tam sedel. Upratujem tu, zabudnuté veci. Východňar a rozbije fľašu s alkoholom. Toto som a ja som si myslel, že si nenápadne nalejem. Ale ešte. To je celé nenápadné. Ako, máš štupel ešte. Čo, kde? Príjemný dobrý večer. Michal by to zvládol bez problémov. Veľmi pekný pohľad má Vlado, musím povedať. Prvý raz to vidím. Výborne. Z tejto strany pozri, Zdenka, ako krásne vyzerá. Chlapci, ako by nás jedna mater mala. Potom zasty a zasty. Nie, toto som skôr ty, junior. Áno, áno. Pozeraj, tak to budeš vyzerať, keď budeš starší. Už za okami. Aj takto.